Je, hen tam, tu tam na poličke sú. No, vidíte, 4 sú tu. Dobre. Pre každého, berte. Čo hrdlo radši, berte. Je to zadarmo? Ja som ten granátomet som nejak vyhodil, ak chcete, tak ho zoberte niekde. Granátomet? Je tam ešte ale 20 nábojov. Čak si dopal náboj, ale... Je to jeden náboj. To ale to je zapálny, ešte je tam tých 20. Hej, lekarničky. Čo? Ja to jen tam môžem. Vyhýlte sa. Alebo poberte aspoň. Čo som si teraz hodil všetci? A mám adrenálin, takže... Čakujem, že otvorí. Tu neskapem asi. Pozor, otvoril som za branu. Toto už je poslané, čo? Toto už je poslané inak. Bum! Ľudí, počkaj, nechaj to otvorené. Ťahá mi na kríž, že to otvorené. O, dvoch na... Dobre, chodte vám. Ťahá ti na kríž? Tu je jak nasaraný, počkajte. Roky mi cvrca. Nezabíjaj. Ja chcem killy. A hodím ešte aj ja? Počkaj, ja sa tam dostanem. Nedostaneš. Tam sa už nedostaneš asi. Lebo tam sú tie oné, granáty, doliči. Ja tak poď, dám ti stupaka. Kde sú lekarničky? Aha, paráda. Počkaj, tu je v tom onom, lekárnička. Dobre, zapni to. Kde mám? OK, kde mám prašky? Máme granáty. Charger. Nice. Ty vole, hej, ten pop tam nejde. Musíme si teraz hore. Dobre, ja som zastapadol dole. To už je normálne. Bože, ja v kuse strieľam po členoch týmu. A kde máte lekárničku, tak dole ešte jedna. Mám jednu. Tak, mám ešte dosť. Áno, tady už. Mám jednu. Výruky dostate. Máme. Je tank. Oči na neho boomerbajú. Kde je tank? Ja ho vlade očujem. Ale nevidím. A ja ho očujem. Nemáte zapnuté zvuky? Mám, ja ho počujem. Mám, ale počujem iba teba. Sa ti huba nezavrila ešte. Nevidím. V dome asi nevládeš. V dome. V dome som ja. Áno, čo už tu bola čo? Po mne, a hen tam je, aha? A po mne vchodil aj to vládeš. Označený. A je po mne. Tak to je v poriadku, pokiaľ nejde po mne.
A někde to je. Na mě. Díky. Jste dva itál, můžu zabít. Pozor, boomer je to tam. Je další tank. Další tank? Ano. Dochodzujeme mi náboje. Tady si, kde jsou náboje? Tady mám poslední náboj. A že by někdo kamaráda Matěja išel ozdravit? Neboj. Čo jdu mazgy? Já to mám ještě času. Je to možné další tank? A další on, já jdu. Kde jde, zase jde? To akorát, no to tyto. Čujete po mně? To je potka naha. Já to mám. Nehovorte mi, že ještě jedno lidé. Nemáte někdo jinou pištol? Nevím, či nejde další tam. A však, co je to? Ide sa mi zde. Aha, hore, na strche je tam. No tak idem na strche. Bežte, bežte dole, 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 dole. Bežte z vanou aj zel. Dobre lagy. Ty, a zase ide po mne. To čo mám? To furt ide po mne. Aha. To je normálne. Mne sa púval zbraň. Prečo tu pučko za tý ony? Mám 4 HPčka, jedno, dobré. Ja 13. Oživovaní, mám jedno HPčko. Už neprerušuj to, lebo... Dobre, kapu. Oh, skade, aha. Granty nemá asi nikto, čo? Kde si, Miňo? Miňo, kde si? A ja som... Miňo, kde si však? Á, ah, ďalší tam, ty vole, ďalší tam! Áno, už na to prídi, nie prídi, prídi, čo? Pone, ideme. Ale to pomí za to. Čo to sakra je? Idem, idem, idem. Ježiš, ak to je zachrána loď, vy idioti. Á, už išla mene. Čože? Už prišla loď, vy hňu povia. To je ďalší tank, ja už na to prdím. Hej, vy debili, poďte na loď. Idem, ale tak na novo, ale to prosím. Idem za tebou. Pozrite, aha, ja som zase. Tak si predstav, ja to budujem na loď. Vieš, vy ste obidvaja dole? Aha.
Ten tam je na mne. Ej, ja som mal lekarničku pri sebe, poďte za. Mám taký pocit, že to nespravíme. O, ťa aj dohodí, ale. A už sám iba. No tak zde, aj pre nás. Odplávam bez vás. No, odplávam. A tak ide pojdem, tak ja si odplávam. Od... To vážne? Úžasné. Ježišimária. Hej, vy hovada, my sme zabudli, že máme ísť na loď. A hneď keď tam bude tá loď, tak tam poď, ozaj poďme hneď pri ňu. Ale ešte tam asi nebude. To je celú obrazovku napísané. Záchrana loď vrazila, všetci na palubu. Nie, vy som musel zabíjať zombíkov. Naberte čo najväčší kaliber. A ideme na to. Máte jo, ne? Granaty. Ozaj granatomet! No vidíš. Sem by sme mohli zobrať, tam sú náboje. Ale ešte není. No. Chcete ho? Ja vám ho dám. Daj, ja chcem. Počkej, tu je jedna na zemi. Dúfam, že je to on. Už ho mám. Ale... Pistihni. Sú tu ešte granaty? Lekárnička by sa nahodila do zásoby. Nie, vidíš. Molotov je tu ešte, poďte zvore jeden molotov. Nie, ošetruj ma! Tam budú lekárničky, ale 4. Zoberte si ten granát. No ja pozriem. Zoberiem. Máte ešte celú lekárničku? Áno. Počkaj, ďalšie trím vaše, kto je kopal. Mám. Nehaj si, neboj sa, hodí sa. Zoberte 6. Nie, ale videl si, aký sme s tým mali aj tak problém. Počkaj, to je granátomet. Granátomet. A môžeme ísť. Ja chcem zobrať ten granátomet. Počkaj, ešte snajpru, jak tam. Nemôžete tu muníciu do tej bráne. Počkajte, nechoď. Chceš ten granátomet? Sú to? Tak nejdem, čau. Zlo, máš ten stôl. Neotvárajte, čo otváraš. Aj. Znovu vlastne. Tak. A teraz si zoberiem snipu asi, sapík. Aha, tak tu je ten granátomet, aha. Áno, ale nedajú sa doplniť náboje, tak si jedy náboje veci. Aj, no však je všechno. To sme hneď tuto, čo? Dobre, tak dáme to. Čiže, ak to bude loď, tak ideme tam. No. A kde je tá loď? Máme jej dať signál. No, musíme ísť hore najprv. Tak beží more. Počkaj, až prv toto nezabíjam. To hore je dosť tých oných. Pod kamerou. Pirula, aj tu sú tiež dve pirule, poďte ich zobrať to. Dole sú, aha, pirule. No, oh, dole je všetko. Dole. Dozadu, pozor. Aha, lekarničku sú dole. No ja viem. A ty si dole, my tu. Poďte sa dohyliť teraz, lebo potom nebude čas už. Hej, čo robí hneď ten? Maťo. On je AFK? Maťo, si tu? Maťo. Maťo, si dobrá, lekárničky. Máte všetci? Lekárničky. Ja mám, ale nemám hneď ten nič AFK, neviem. Ja nemám lekárničku. Tak odvrátnutie tam sú, ale 4. Možno viacej. Zoberiem si krku. Tank. Kde je tank? Pred domom. Poďme rýchlo na tým člomšek. Ešte tu není. Zavolali? Halo, už je zavolali. Kde je? Na mňa ide. Asi som ho nasral. O, tak len sa trať. Si mu teda pakete. Aj po mne. Ale som do toho odkazný. Vrstiť lekarničku. Mám lekarničku, mám problému. Sa uzdravte teraz. Máčo, ty tiež.
potom aj tu sú dve. Ja budem pozerať na tú rieku. Aha, je tu oný. Na strechu. Ale neviem, už to dáme. A hneď všetci hromadne ideme preč. Ja neviem, kam mám ísť do ryti. Na tú strechu. Na strechu. Rebrík je aj vonku. Aj, aj vnútri je rebrík. Ty vonre, ty kur. Jo, tento tempom bude hneď za kútom, ne? Kde si? Narobíš. Na to mám. No neprišla. Čakaj. Zoberiem sa som pídla. Dochádzajú mi zásobníky. Tam tu je vlade. Do? Tam. Došli mi zásobníky. No tak vidím. Ale aké zvuky teda. Si si zabiehal. Si na sradý dančík. A jak tanci, a jak tanci. Jak tanci. Voľala. Došli mi náboje, chlapci. Sú jedni pírla. Ja musím ísť asi donútra, ale on sa mi tam neste. Ja idem na náboje. Ale tam máte ešte dve lekárničky. No, máte tam. Musíš jedriť, ja mám ešte jedný brisný, to je dobré. Mhm, už asi ide na strechu, na strechu. Na streche? Na strechu. Není. Ale že poďme na strechu. Jaj. A už očujem ten čom, očujete ho? Jo. Zastuje on. Je tu, hoď. Aha. Choďte tam už. Na nič nehľadte, iba choďte tam. A je tu ten tank. No tak pro na ňu prosím, pro na tom. Na tom, že ste naša. Ty. Tu to 2 metre od čoho. Dobre. A nám chodí dále. A tu tu není. Aha, ďalší. No, dobre. Jo. A Changer akurát naskočil, ty vole. To všetci tam naskočili. A teraz to tak v pohode. Si mi zabrali za sebou. Predpovedť počasie. Čo znači si dneska ten artikul? Počkaj, tu už kajak sa vyhrali? No. A to iba jedna mapa, ale... No, to je jedna mapa. Nie, že celá hra. A tých map je tam asi... Koľko? 15? Koľko zaujímavá pozitor, ale... Co to je 11? Zerník. No, to aj musíme vidieť. Som mal iba 4. Adrián Zakarišek. Lúčak, ide Lúča Molotov, ja že... Oh, 68, ja som zabil. Zabiť zbraň z blízka, to som ani nemal v ruke. Som nemal sekeru, aj noterovku. 9 hunterov, 7 boomerov. A mám najviac. Čau, kde tá šanča? Hej, space, čau. Space. Ja som podal. Udáš, Edzer. Maťo, to je super. Celková, čo ja som najviac presne? To môžu ju najviac tým. To je jeden. A najväčší čo som mal? Nie? 2000 za zombie zvedal. Počania tohto filmu. Ale na filme neboli... Dobre. Good game, tak končím. Jo a ja už dáme. Čaute. Večer možno. No, dobre.